36-ročný Ronaldo opäť vyrazil dých futbalovým fanúšikom. Porovnávajú ho s Usainom Boltom. Kevin De Bruyne prezradil, prečo neoslavoval gól proti Dánsku a zápas Eura ovplyvnil aj slovenskú vládu. To sú dnešné top témy. Okrem toho sa pozrieme na najlepšie výkony víkendu, víťazné tikety a rubrika Offside bude už tradične patriť vtipným momentom. Na úvod ale náš malý kvíz. Aký štadión Eura sa nachádza na obrázku? Napíš nám do komentáru a my môžeme začať. Na Eure sa objavilo ďalšie obvinenie z rasizmu. Môžu za to maďarskí fanúšikovia. V sobotnom zápase Francúzsko-Maďarsko mali z ich strany padať rasistické narážky na Kylian Mbappého a Karima Benzemu. V prípade Mbappého mali vydávať fanúšikovia Maďarska opičie zvuky, vždy keď mal loptu. Benzemu mali zase urážať pre jeho alžírsky pôvod. Na nepriateľskú atmosféru sa sťažoval aj Cristiano Ronaldo a celý incident teraz prešetruje UEFA. Zápas Maďarsko-Portugalsko ovplyvnil aj slovenskú vládu. Tá vyzvala všetkých zúčastnených fanúšikov o registráciu do systému e-hranica, po ktorom by fanúšikovia išli na bezplatný PCR test. Dôvodom je obava z novej mutácie Delta, ktorá je rozšírená práve v Portugalsku. Z 800 fanúšikov, ktorí boli na zápase, sa ale zatiaľ zaregistrovalo len 270 ľudí. Kevin De Bruyne vysvetlil, prečo neoslavoval víťazný gól proti Dánsku. Napriek tomu, že belgický záložník strelil vo štvrtok rozhodujúci gól zápasu a posunul tak svoj tým do ďalšej fázy, víťazná oslava po gole chýbala. Záložník Manchesteru City bežal k rohovej zastávke, kde rukami naznačil, že oslavovať nebude. Po zápase vysvetlil, že to bola úcta voči Christianovi Eriksenovi a celej situácii, ktorá sa mu v tej časti ihriska stala. Kevin, veľký rešpekt. Cristiano Ronaldo opäť raz svetu dokázal, že hoci má už 36 rokov, čo sa týka fyzickej úrovni, môže konkurovať aj oveľa mladším hráčom. V zápase s Nemeckom bol na strane porazených, keď jeho tým prehral 2-4, avšak skore duelu otvárali Portugalci a práve útočník Juventusu Turín. Viac ako jeho priťuknutie do prázdnej brány, ale upútal jeho neskutočný šprint, ktorý pred gólom dal. Analytici Bein Sport odhalili, že pred ním odbehol vzdialenosť 97 metrov, ktorý dosiahol maximálnu rýchlosť 32 km za hodinu. Keď to porovnáme s Kylianom Mbappém, ktorý je o 14 rokov mladší, tak jeho šprint v zápase proti Marseille z marca tohto roku bol len o 4 km za hodinu rýchlejší ako Ronaldov. A taký Usain Bolt bol v šprinte na 100 metrov rýchlejší len o 5,85 km za hodinu. CR7 je proste stroj. V piatok boli v akcii naši futbalisti, keď sa postavili Švédom. Taktický zápas, kde sme hrali na remízu, sme nakoniec prehrali po gole Forsberga, ktorý prekonal Martina Dúbravku z penalty. O postup tak budeme bojovať so Španielmi, ktorí majú po dvoch zápasoch na konte len 2 body. Perfektný sobotný zápas videli fanúšikovia v Allianz Aréne, kde domáci Nemci urobili z obrany Portugalska trhací kalendár a vyhrali 4-2. No a v nedeľu sa uzavrela A skupina, Taliani vyhrali nad Walesom a idú ďalej z prvého miesta. Walesania idú napriek prehre do ďalšej fázy z druhého miesta, Švajčiari si ešte musia počkať na tabuľku tretích tímov, no so 4 bodmi majú výbornú východiskovú pozíciu. Výborný individuálny výkon predviedol v zápase Švajčiarsko-Turecko ofenzívny záložník Čerdan Shakiri. Odohral 75 minút, strelil 2 góly a hlavne jeho zásluhou vyhrali Švajčiari tento mimoriadne dôležitý duel. Oslavu rozhodujúceho gólu v zápase Belgicko a Dánsko sme tu už mali, poďme sa ale zamerať na samotný gól, ktorý bol ukážkou zohratosti belgického tímu. Červení diabli predviedli takouto krásnou ťukačkou s ešte krajším zakončením v podaní De Bruyneho svoju extra triedu. Poďme sa pozrieť, ako sa darilo tipérom Fortuny. Najlepší tiket mal tento šťastlivec, ktorému euro v kombinácii s hádzanou a volejbalom premenilo 100 eur na takmer 2300. Presne pred 70 rokmi vznikol na Eure asi najznámejší štýl zahratia pokutového kopu vôbec. Antonín Panenka takto elegantne rozhodol o víťazstve Československa vo finále proti Nemecku a navždy sa zapísal do futbalovej histórie. Poďme na rubriku Offside. Zápas Nemecko a Portugalsko bol taký dobrý, že prilákal aj takéhoto netradičného fanúšika. Ronalda s Coca-Colou a vodou sme tu už mali v minulom videu, vtipné boli aj následné paródie. Toto je asi jedna z najpodarenejších. No a odozva na túto tlačovku bola aj medzi hráčmi. Andrii Jarmolenko si na svojej pozápasovej tlačovke takto vypýtal spolupráce od Coca-Coly a Heinekenu. Coca-Cola, znaš, ja postavlju Coca-Colu, postavlju Heineken. Svižitesť so mnoj. Молодец. Ďakujemo vám. Ďakujemo. Це хороший. Приз забираємо.
10 zostávajúcich zápasov skupinovej fázy rozlúči Rebus, ktorých 16 tímov bude pokračovať ďalej a ktorých 8 sa naopak s turnajom rozlúči. Veríme, že do 8 finále postupia aj naši futbalisti, ktorí sa predstavia v stredu o 18. v zápase o všetko proti Španielom. Všetko podstatné z posledných duelov zmapujeme v ďalšom dieli nášho Eurošpeciálu. Ak ho nechceš zmeškať, tak rozhodne klikni na odber. Na dnes skončíme a prajeme pekný začiatok týždňa.